dnešnom dieli si povieme, ako Rusko prislúbilo Ukrajine mier a ochranu ich hraníc výmenou za ukrajinské jadrové zbrane. Mnoho z vás pravdepodobne asi ani netuší, že Ukrajina bola v minulosti jadrovou superveľmocou. Vlastnila tretí najväčší arzenál jadrových zbraní, a to hneď po Rusku a USA. Kam sa teda podeli? Po rozpade Sovietskeho zväzu vzniklo niekoľko nových nezávislých republik. Jednou z nich bola aj Ukrajina. Tá okrem zničenej ekonomiky a iných sociálno-spoločenských problémov zdedila po Sovietskom zväze aj viac ako 1700 nukleárnych hlavíc. Neužila si ich ale dlho a relatívne krátko po získaní samostatnosti sa dobrovoľne celého nukleárneho arzenálu zbavila. Ten totižto so sebou prinášal aj množstvo problémov. Tým najväčším bol politický tlak, ako Ruska, tak aj USA. Rusko videlo v Ukrajine, ktorá by vlastnila takto masívne množstvo zbraní hromadného ničenia, logicky bezpečnostnú hrozbu do budúcnosti. Navyše si ako najväčší štát bývalého ZSSR nárokovali ich vlastníctvo. Naopak USA malo obavy, že by sa zbraní alebo ich časti mohli zmocniť iné krajiny alebo teroristické organizácie. Pričom zaujímavosťou je, že už v tomto čase sa ozývali hlasy politológov, ktorí hovorili, že zbavenie Ukrajiny jadrových zbraní môže v budúcnosti motivovať Rusko k vojenskej intervencii. Pre USA ale v danom momente bola oveľa väčšia hrozba rozšírenie zoznamu krajín s jadrovými zbraňami. A tak vyvíjali na Ukrajinu tlak, aby sa zbraní vzdala. Hrozili pritom ekonomické sankcie, izolácia krajiny, ako to poznáme dnes napríklad v prípade Iránu alebo Severnej Kórey, alebo dokonca aj neuznanie suverenity novovzniknutého štátu. Ukrajine navyše po katastrofálnej ekonomickej politike Sovietskeho zväzu zostalo totálne zdecimované hospodárstvo a chudoba od západu po východ krajiny. Aj to napokon dopomohlo k finálnemu rozhodnutiu sa jadrových zbraní zbaviť. Finálne tak urobila podpísaním Budapešťanského memoranda. V roku 1994 sa tak denuklearizácia krajiny spečatila medzinárodnou dohodou medzi Ukrajinou, Ruskom, USA a Veľkou Britániou. Podľa dohody mala Ukrajina odovzdať nielen jadrové hlavice Rusku, ale zároveň sa zbaviť úplne všetkého vybavenia, ktoré by mohla krajina znovu využiť v budúcnosti, ak by sa jej náhodou podarilo naštartovať vlastný jadrový program. A tak bola zničená aj komplexná infraštruktúra, odpaľovacie silá, plošiny a všetko ostatné vybavenie, ktoré by čo i len potenciálne mohlo byť využité s jadrovými zbraňami. To sa týkalo aj 60 kusov strategických bombardérov, ktoré sú schopné niesť jadrové hlavice, ale aj 423 kusov balistických rakiet X-22. Len pre pripomenutie, dané bombardéry Tu-22M3 sa zapojili do bombardovania oceliárny Azovstal v Mariupole a raketami X-22 Rusko pravidelne ostreľuje ukrajinské územie. Toto všetko ale Ukrajina samozrejme neurobila len tak. Na oplátku jej bolo práve Ruskom, USA a Veľkou Britániou prislúbené predovšetkým rešpektovanie suverenity, nezávislosti a platných hraníc. Ďalej sa signatári zaviazali zdržať sa akejkoľvek hrozby alebo použitia vojenskej sily a jadrových zbraní proti Ukrajine. Rovnako zdržať sa ekonomického nátlaku, ale aj okamžite riešiť prípadnú vzniknutú agresiu voči tejto krajine. Nepriamými, prevažne diplomatickými krokmi Budapešťanské memorandum podporilo aj Francúzsko a Čína. Ako môžeme dnes ale vidieť, táto medzinárodná dohoda nepriniesla Ukrajine absolútne žiadny bezpečnostný mechanizmus alebo efektívny spôsob ochrany. Rusko, jeden zo signatárov memoranda a krajina, ktorá prevzala od Ukrajiny kompletný nukleárny arzenál, memorandum bez mihnutia oka porušila. A to v princípe niekoľkokrát. Či už išlo o ekonomický nátlak v podobe plynu, priame ovplyvňovanie volieb, vojny na Donbase alebo nakoniec celoplošnou inváziou. Častou otázkou a témou je, prečo Ukrajina radšej neprijala neutralitu, aby sa tak vyhla konfliktu. Navyše aj samotná Ruská federácia neutralitu Ukrajiny často skloňuje. Kde je teda problém? Neutralita v očiach Ruska znamená napríklad aj značné zmenšenie armády. Ak sa ale pozrieme napríklad z praxe, krajiny, ktoré sú skutočne neutrálne, majú oveľa väčšiu armádu ako krajiny, ktoré sú napríklad súčasťou NATO. A je to úplne logické. Ak nie ste v žiadnej vojenskej aliancii, musíte mať dostatočne veľkú armádu, aby ste sa dokázali ubrániť prípadnej agresii, alebo ešte lepšie, aby ste útočníka už od začiatku k takýmto krokom odradili. Ako môžeme vidieť na príklade Budapešťanského memoranda, podpis papieriku vám na ubránenie sa proti vojne jednoducho nestačí. Neutrálny štát teda musí vynakladať oveľa väčšie výdavky do obrany krajiny.
To sa sebou prináša množstvo obstarávacích, ale aj udržiavacích investícií. Aj preto je jednoducho výhodnejšie byť v aliancii. Ďalším podstatným bodom je, že neutrálna krajina nemôže mať na svojom území prítomné cudzie vojská. Napríklad po skončení druhej svetovej vojny spojenecké vojská okupovali Rakúsko. Po dohode, v ktorej sa Rakúsko zaviazalo k neutralite, všetky cudzie armády, vrátane tej sovietskej, Rakúsko jednoducho opustili. Rusko ale malo na Kryme už po rozpadnutí Sovietskeho zväzu zriadenú svoju základňu a hlavné sídlo Čiernomorskej flotily. Ak by Ukrajina teda prijala neutralitu, ruské vojska by z Krymu museli odísť a vzdať sa tak svojej základne a veľmi dôležitého vojenského prístavu. Posledným bodom, prečo je neutralita Ukrajiny takmer nemožná, sú bezpečnostné záruky. Krajiny, ktoré sú neutrálne, jednoducho potrebujú bezpečnostné záruky od svojich susedov alebo veľkých mocností, ktoré budú garantom, že ak sa silnejší nepriateľ pokusí krajinu napadnúť, budú ju brániť. V prípade Ukrajiny by tak signatármi opäť boli NATO a Rusko. A teda by stále pretrvávalo napätie nad Ukrajinou medzi týmito dvomi stranami a ich vlastnými záujmami. Zároveň akýkoľvek konflikt by znovu zaťahol tieto dve strany do bojového režimu. A čo teda ďalej? Aké má Ukrajina bezpečnostné nádeje do budúcnosti? Ako môže vôbec brániť svoju slobodu a medzinárodne uznané hranice? Budapešťanské memorandum v princípe krokmi Ruska prestalo existovať. Aký signál to ale vysiela pre iné krajiny v susedstve s inými národmi, ktoré majú medzi sebou historické spory? Veľa z nás si myslí, že tieto problémy sa Slovenska jednoducho netýkajú. Ale čo južné Slovensko, na ktorom sa majorita obyvateľov hlási k maďarskej národnosti a zo strany maďarskej vlády sa stále objavujú sentimenty voči svojim historickým územiam? Ak necháme padnúť Ukrajinu, rovnaký systém sa dá aplikovať zo strany Ruska aj na pobaltské krajiny. Po pobaltských krajinách môže prísť na radu Poľsko alebo Slovensko, ktoré Sovietsky zväz už raz okupoval. A práve pád Sovietskeho zväzu hodnotí Putin ako najväčšiu geopolitickú katastrofu sveta v 20. storočí. V tom istom storočí, v ktorom vypukli dve svetové vojny, je podľa tohto človeka najväčšou tragédiou rozpad ZSSR. Bude stáť Poľsko, Estónsko alebo Slovensko iným krajinám NATO za riziko jadrových hrozieb zo strany Ruska? Odpoveď na tieto otázky nikto s istotou nevie. A preto je podstatné zastaviť a eliminovať tieto riziká ešte v ich zárodku. Keď sme toho neboli schopní po anexii Krymu, teraz nemôžeme zopakovať rovnakú chybu. Ak si toto video dopozeral až sem, určite nezabudni napísať svoj názor na túto problematiku dole do komentárov. Ak sa ti video páčilo, hoď tam aj like a pozri sa aj na náš portál slavaukrajini.sk. Už sa malý donate ti naspäť pošleme nejaký pekný darček. Vidíme sa na budúce. Sláva Ukrajine!